No, takto sa mi to páči, slnečko svieti. Aj keď je už celkom nízko, asi bude zase noc, ale ešte je celkom svetlo, tak to hneď využijem. A sekeru zahodím. To mi len zavadza. A kde som to? To je nejaká dedina, poďme. Poďme to lutovať, nájdem hneď nejakú zbraň a ideme to strieľať. Keď pochybujem, že hneď nájdem zbraň, no. Ja, máme helmu. Ale to nechcem. Helmu nechcem, čo som aj nejaký robotník, ja som predsa vojak. Čo tu máme? Čo to tu máme, kam ma to spavnulo? Tak nejakú zbraň by som aj mohol nájsť hneď v úvode. Že by sa mi pošťastilo? Mne asi nie. Aha, ale máme tu. Máme SVDčko, máme nejakú masku. Čo to je na Movox? Vezmem to. Asi to ani nepotrebujem. Dokonca aj helmu. A nechám si aj tú čiapku. A sa mi páči. No, potrebujem zásobník. Do SVDčka nájsť. To je nejaký kompenzátor. To nie je kompenzátor, to je len nejaká textúra, ktorá ma mala zmiasť. No tak som dobre povedal na začiatku, no ideme si zbraň a ideme to ostreľovať. No už mi chýba len munícia. A skoupa na to. Škoda. No, som niekde na pobreží. Otázka je na ktorej strane. Ja som niekde na konci sveta. Som na konci sveta, budem musieť ísť niekam do vnútrozemia. Tam je chalupa, takže ideme tam. No aj keď pochybujem, že nejaké náboje do SVDčka nájdem tu v dedine. To budem musieť ísť zase do nejakej tej vojenskej oblasti. Hľadať. Ináč je tu 59 ľudí.
z 96. Celkom slušné. Bejsa. Tak túto neotvorím, tá asi len tak nepôjde ľahko. Túto otvorím. Môžem tak aj ja spraviť bejsu. A túto noc, pretože za chvíľku zase zapadne slnko. Bude tu letisko hore? No len musím zistiť, kde som. V prvom rade a potom uvidím, čo ďalej. Poďme, poďme. Dajte mi zásobník, dajte mi optiku na to SVDčko. A nič viac nepotrebujem. Už len niekoho stretnúť. Jaj, aha, ďalšia bejsa. Ľudia, nepreháňate to trochu. Kde sa mám nalutovať? Tak poďme. Poďme vyššie. Potrebujem sa rozhliadnúť kolom dokola, nech vidím, kde som. No poďme to narezať, tie desky. Oheň zatiaľ zapalovať nebudem, nepotrebujem, na čo? Tak ukáž, kde som. Vôbec neviem. Zatiaľ vôbec neviem, zatiaľ mi to nič nehovorí. Prebehnem to ešte tam, na ten kopec. Tam vyššie a uvidíme. Chalupa dole. A nechce sa mi tam bežať dosť od ruky. Tu je cesta. Čakaj, nie je to náhodou tá cesta? Jasné, to je ono. Dole je Lamentín a tu bolo Lmul predo mnou.
Pamätám si to z tej zimnej mapy, keď tu bol vlastne sneh. Som pobehoval po týchto miestach. No, tu niekde bol ten vrtuľník, ten spadnutý vrtuľník, tak skúsim ho nájsť. No, tam je to. Lemul, okej. Okay. Tam je vrtuľník a budem dúfať, že tam nájdem nejaké zásobníky. Alebo zbraň, alebo niečo. Vezmem to tak ďalto pod tú horu. Tu už mám vyšlapaný chodníček k tomu vrtuľníku. Tak poďme. Tak, čo tu máme, nejaké AK-čko? Dokonca aj so zásobníkom plným. Tu je niečo. Skár, no. Čo si nechám? Ja bych si nehal to SVDčko. Pupava. Pampeliška, tu nechcem. Poďme ďalej. Už asi nič nenájdem. Našiel som niečo. A dokonca aj so zásobníkom. A je to tiež 762. Nejaké AK-čko. Dali som batoh. No, je mi ľúto nehať túto SVDčko.
by som si rád konečne zaodstreľoval z diaľky. Ale ja si myslím, že nájdem zase nejaké nabehne do vojenskej oblasti a s týmito zbraňami to tam vystrieľam. Počkať. Takto. Ja som prišiel odtiaľ. No, asi rovno po ceste pôjdem. Naľavo je pobrežie, napravo je pobrežie, ja som niekde na konci mapy, na severe niekde. Počkať, poďme tam na tú väžu, tam je... Tam by mala byť vojenská oblasť. A zas to slnko zapadá, toto je môj večný problém. Človek si chce zahrať. Zapnem to a za chvíľu je tma. A som skončil, môžem to zase odpojiť. Celkom rýchlo sa stmieva. To slnko zapadá. Rýchlosťou svetla. A kde je ten stožiar? To bolo tu niekde. Za tým lesíkom bude musieť byť v strehu pomaly. Prázdno tu, v tom krmelci. Tam je aj posed. No poďme, pobehni. Ja chcem tam behať zase po tme. Už minule som si užil noc, tmu. Celý gameplay som sa bál, jak som bol na tom letisku zimnom. Nejak dosť ľudí sa odpája, jak tam vidím vpravo hore.
A kde je zas ten vchod? To nemyslíte vážne. Sú tu nejaké baráky. Počkaj, počkaj. Čo to je? Aha, to sú vajíčka. Sakra. Odkiaľ strieľal? Zmetek jeden. Budem sa musieť dať na ústup asi. No ja bych tak potreboval to SVDčko s nejakou optikou. A ja vôbec neviem, odkiaľ strieľa. Celý čas ma vidí, dívaj sa. Zmetek jeden. Ne, ďaleko hlad nemám. Kurňa, je to možné? No nič, ja to risknem. Buď to schytá on alebo ja. Do tých barákov. Kurňa, bež! Bež, bež, bež. Niekoho tu počujem, kde je? Jo, tam bol v okne. Nabehne do vojenskej oblasti a s týmito zbraňami to tam vystrieľam. Počujem, kde je? Ja, tam bol v okne. Jaj, on ma dostal cez okno. Aha, čo je to? No, tú sekeru moc nespravím. To je zmetek, ja neviem, či to bolo ajíčko alebo hráč. Aha, tu sa niečo deje. Poďme, bež, bež, bež. Ideme tam kúknuť.
Že ja tam nič nespravím, mám len sekeru. Sa tam žiadno nedostanem. Aha. Kurňa, odkiaľ? To bol kto? Ha. To nejaká ťažká palba na mňa. Strieľali z toho vrtuľníka, oni ma videli. Sa boja o svoju bejsu. Alebo sú to nejaké ajíčka. Po mne. Som iný infiltrátor. Čo sa to deje? To by bola asi dosť veľká odvaha rozsvietiť si svetlo, že? On ma bude počuť, keď pôjdem. Ja by som ho potreboval klepnúť tou sekerou zozadu, keby sem zbehne dole. Nevie, kde som asi. Ja si myslím, že to po mne. Chce ma vystrašiť? To zase štartuje ten vrtuľník. No ja to skúsim. Priplížiť sa tam. Riadna base, riadne letisko. Zapalím mu oheň. Poďme, zapalím mu oheň. Sa vráti. Bude sa báť, že tu niekoho má. Že tu má nejakého
Infiltrátor. Aha, zbraň. Ty vole. Dúfam, že je zásobník v nej. Á, není. Ja nemám nič. Nemám nič. Do toho. Tak poďme bližšie. No. Aby tu nebola nejaká bomba alebo niečo. Smoke. Ten sa nedostanem. Čo tam dáme? Aký kód? Asi nie. Ja vidím, že by som ho počkal niekde tu za rohom. Doprčiť, neotvorím to. Idem hľadať nejakú muníciu alebo zbraň ešte nejakú. Že bude plná. Oh. Máme muníciu. No ešte by to chcelo nejakú skoupu. Čo vymyslieť? Ideme sa pozrieť dole do mesta. Ale myslím len z tých hradieb. Nakúkneme, či sa tam niečo deje. No, celkom dobré miesto som zaujal. Tak neuvidím, či sem niekto nebeží. Vidím aj dole do mesta. A vidím aj tam na tú plošinu. A aj na oheň. No už len vyčkávať, aby sem niekto prišiel. A už to vidím, ako zletím dole. A bude game over.
Tam dole niekto behá so svetlom. V tom paneláku ľavom. To je dosť ďaleko. Niekto by sa mohol dobehnúť. Je nejaká zábava. Zase som vystihol noc. Asi sa tu toho moc neudeje. Ale niekto tu má proste vrtuľník. Niekto si tu lieta. A žije. Na vysokej nohe. Čo tu je? Tu je niečo s optikou? Kurňa, čo to je? Oh. Tak to som potreboval. Keby som sa potreboval prezliecť. Nejaké DMR-ko som tu našiel. Ďalší smoke. Tak sú tu nejaké spawny na tých hradbách. Nejaký loot sa tu spawnuje. Ja to obehnem, možno ma niekto nezastrelí. Tam už nejdem. Idem pozrieť ešte to mesto. Chcem si to pokryť z tejto strany, aby mi sem niekto nenabehol. No len opatrne. No čo, deje sa tam niečo? Alebo sa mi to len zdalo? A to je lampa. Som chcel strieľať. Tam len preblikuje možno nejaký tieň alebo nejaká chyba.
No, zaujímalo by ma, koľko je tu teraz ľudí. Vidíš, stále sa dosť odpája. Aj teraz dvaja sa odpojili. Ale nemyslím si, že som na mape sám. Ja si myslím, že s tým vrtuľníkom priletí za chvíľu naspäť. Som ani nečakal, že by som tu našiel nejaké zbranie. Myslel som, že tu pozriem len ten vrtuľník toho týpka a že bežím preč. No ale už keď mám takúto zbraň s optikou, ešte celkom s takou silnou, no už tu budem kempiť chvíľu. Možno priletí naspäť s tým vrtuľníkom. Ľudí je tu stále dosť, dívaj na to. Ale toto niekto je. Tam niekto je. Ale to nemá zmysel strieľať, to je... Nemal ani 800 metrov. Je na streche? Niekde dole v byte, ale to presvíta aj cez tie textúry. Keby sa týpek videl sem hore na hrad, už by som si ho počkal. Mohol by si spraviť taký nočný výšľap. Dosť mi lieta tá optika, ja by som si potreboval niekde lahnúť, zaujať pozíciu ležiaceho strelca. Sa bojím, že capnem dole.
A on tam lootuje ten panelák, a tam sa nič moc nespavnuje. Pome, pome, chlape. Vypadni už odtiaľ. Chcem vidieť, kam budeš bežať. Že by zhasol svetlo? Na streche nie je. Dúfam, že to nebude zase nejaký optický klam. Že sledujem niečo, čo tam ani nie je. No a za chvíľu bude možno aj svitať. Za takých 15-20 minút. Pôjdem niekam. Pôjdem niekam ďalej. Neviem, nerozumiem tomu, možno je to blbosť. Možno tam nikto nie je. Možno sa so mnou len pohrávajú tiene. Tiene stromov alebo textúry nejaké. Je to, ako keby niekto behal s tým svetlom. Hovorí na zás takéto strašidelné video. Už aby bol deň. Čo podobne? Nič? Nič sa nedieje? No a neviem, to bude nejaký optický klam. Niekto tu je. Niekto je podo mnou alebo vedľa mňa napravo. Nechcem sa ani hýbať.
Niekoho som tu počul. Zombík. Som mi tu spavnul za chrbtom. Ale tá biela uniforma svieti na kilometr ďaleko. Ja sa tu bavím s nejakým duchom a za chrbtom mi chodia ľudia. Týpek aj tak nič nemal. Maximálne sódu. Našťastie tu nie je tá voda taká akutná ako v DayZ-ku. Že hneď chcípaš. A to mi vyhovuje. Menej starosti. Len stačilo vystreliť len raz, ja som... Zbytočne som vyhodil náboj, ale... Chcel som mať istotu, že ho dostanem. On by sa tam schoval za kameň a už by bolo zle. Ale myslím si, že aj tak nemal žiadnu zbraň. Som riadny ostreľovač, nočný ostreľovač. By sa mi tu týpek zase niekde nespavnul. Niekde poblíž a nedobehol sem pomstiť sa. Keby som niekoho počul. Alebo niečo. Nejaký šum, ale to sa mi asi zdalo.
To už je tá ostreľovacká paranoja. Z DayZ-ka. Celkovo. Tie zvuky. Tam je nejaká svetlúška. Ale mám pocit, že už to tam nesvieti. Už to tam nelietá to svetlo, to bol asi nejaký typek. A teraz som ho stratil. Zas tu koho si mám. Zas tu niekoho mám. Aha, tu je dole. Ale to sú nejakí chudáci, čo sa tu náhodne spavnú a ja ich tu likvidujem. Jedného za druhým. Toto ma štve, že mi ten typek asi zmizol z toho paneláku. Dole nejaká strelba. Ja už to vidím, jak capne dole. Nemôžem sa vykloniť, nejde mi vykloniť sa. A viac už radšej nejdem dopredu, lebo zletím. Dole v Saint-Pierre sa niečo deje. Takže ja som tu?
No stále jaká tma. Si to musím potom pozrieť, koľko trvala tá noc. Možno aj hodinu. To bude. Viem, že nemám nejakú uniformu lepšiu, tmavú. Tam na druhom paneláku teraz blíka to svetlo, že by prebehol vedľa. Vždycky ma tu niekto vyruší a ja potom toho typka stratím z tých panelákov. Ten typek s vrtuľníkom je bohvie kde. Ja som raz bol v tých panelákoch, ale som to tam nejak nelutoval. A týpek to tam lutuje, keby tam bolo neviem čo. Neviem, aké bohatstvo, budem sa tam musieť ísť pozrieť aj ja. Niekedy, na budúce. Ideálne cez deň. Že by som tam zaujal nejakú pozíciu, jak by som mal takúto ostreľovačku a vyčkával by som na okolo idúcich, čo pôjdu tam po ceste. Tam niekto je, alebo to je len nejaká lampa. Preblikuje skrz tie stromy. No asi lampa.
A zas mi zmizol. Týpek mi zmizol. Lebo sa odpojil. No neviem, asi to odpojím aj ja. Čiže ešte počkám do rána a už za chvíľu možno aj bude svitať. Počkáme na nejakého jedného týpka. Do tretice. Začína byť aj smedný. Ja by som potreboval vodu od týchto typkov, ale už sú tu neni. Ba, je tam ešte. A tento? Tento asi pozrieť, idem si pre vodu. Dúfam, že sa mi tu zrovna dosť nespavne. Pri mojom šťastí. Dobre, stačí mi jedna voda. Vypadá to, že je tam ešte ten s tou lampou, s tým lampášom. Aha. Ej. Čo som si ja nenastavil námer aspoň tých 800 alebo 700 metrov. Nič, nechám si to na tých 300. Má odvahu hen tak sa postaviť na balkón so svetlom. No, nemôžem ani dých zadržať. Zbytočne by som sa len prezradil. Na takú vzdialenosť by som si potreboval lahnúť. Za prednohy, nožičky a... Možno by som ho aj dal. A keď sa otočím, väčšine sa zešmiknem dole z tej hradby.
A zase sa mi niečo zazdalo. Chcem sa napiť, ale sa bojím, jak tu niekto je a bude počuť. Keď schovám zbraň a vezmem si do ruky tú vodu. Nič. Ja to risknem. Aspoň tu jednu sodu chcem vypiť. Vypil to? Vypil. Dobre, zbraň mám stále v ruke. Štve ma tá uniforma moja. Nechce sa mi tu behať. Zaháňať nejaké uniformy. Je tu celkom ticho, kľud, každý si hrá svoje, zalezený niekde v base. Kto vie, čo tam ten týpek robí? No, ale už. Už by som to rád aj vypol, už sa mi tu nechce byť, už som tu dosť dlho. Ja asi zbehnem niekde dole do toho lesa. A tam to odpojím, počkám ešte chvíľu do svetla a... ďalší gameplay bude za svetla. Si láhnem niekde na skalu a budem čakať. Len ma bude asi vidno. No asi idem. Vezmem si aj tú sódu od toho týpka.
Ja zalezem sem a na budúce budeme kempiť Saint-Pierre mesto. Už možno aj svitá. Nejak sa to tu rozsvietilo. Neviem, či to je z toho mesta. Ale nie, už vychádza slnko. Pomáli. No, tak týmto pekným pohľadom to dneska asi ukončím. Ešte pozerám, či tu nie je nejaký pohyb. No a ostreľovanie tohoto mestečka by som si nehal na budúce. Len by to chcelo nájsť nejaké maskáče. Dosť mi svieti tá uniforma. Strelba. A ešte lampy svietia. Ja by som potom zbehnul tuto tie baráky, tie domky popozerať, polutovať nejaké oblečenie. A ak ma tam nikto nedostane, vrátil by som sa sem hore na kopec a pokúsim sa to zase v ďalšom videu ostreľovať. Takže pre dnešok stačí.